Čaute. Zdravím vás niekto z Harto Bros. A hľadaj, čo si dneska zahráme. Zahráme si Five Nights at Freddy's. Tešil som sa na to, ale nejako som na to zabudol. Chcel som to už dávno natáčať. Ale tak, no. Skrátka, viete, no. Hovorí sa, ako sa hovorí. A podobné veci, ale nie. Takže začíname, tuto je taká miestnosť. Hráme štvorku, hej, samozrejme, tu je nejaká miestnosť, tu tie zvieratka, ideme za nimi. These are my friends. Keď myslíš. Dvere, zaklop, klop na dvere. Chalan klope. Bože, roní slzy jak one. Fú. Dobre. Tomorrow is another day. OK, takže tomorrow is another day. Povedzme. OK, enter. No, štvorku som ešte nehral vôbec. Vôbec. Night 1. Máme tu Night 1. Som zvedavý, čo tu budem vlastne musieť robiť, ani som nepozeral nič, nechápem čo, takže máme tu jedné dvere, druhé, tretie. Takže run to the door, hej, takže ideme run to the door, 12 AM. Takže, warning, listen carefully. Dobre. Dozadu myšou ideme nazad. Aha, haló. Takže ak budeme počuť vraj dýchanie. Tento debilko je hneď za nami, hej? Super. Musíme počúvať poriadne. Budeme počuť vraj dýchanie, tak sa máme pripraviť, alebo neviem, čo mám vlastne vtedy ani spraviť, to je jedno. Či mám na nich svietiť, či mám čo robiť. Ja sa pozriem tohto radšej. Ahoj. Nič, dobre, ideme k ďalším dverám. Haló. Vyzerá to strašidelnejšie ako pôvodná hra. Tie skoršie verzie. Veď sa už sa nepozerám len kamerami, ale musím tam behať a také teda otvorím dvere. A bu! No. Však vy viete. Pozrieme sa na tohto typka. Sedíš? Kokot, seď. Nie, kam sa pozrieš zase do riti. Zabugovalo sa to. Haló! Tam nič nevidím. Budem len behať asi ku všetkým dverám a pozerať sa, či začne nejde, lebo tento čurák, čo sedí. Dobre, ideme nazad. Toto bude ešte zaujímavé. To bude fakt, že naozaj, že úplne, že brutálne, že zaujímavé. Ako sa máte? Máte sa fajn? Dúfam, že sa máte fajn. Ak sa nemáte fajn, tak je to zlé. Treba sa mať fajn v živote. To si skryjeme. Počujem psa štekať. To asi nič neznamená, dúfam. Haló? Sú len dve ráno, neviem o koľkej tu majú začať chodiť. A úprimne, je mi to jedno. Dobre. Čo k tomu dodať? Možno, že i sem? Bu! Nič? Štefán! Musím sa pozrieť potom na Freddyho. Či na to media z prostého. Za mnou, halo. Sedíš? Sedí, kúka ako dement. Pripečený je chudák tam v posteli. Niečo tam asi, alebo že by tam na niečom sedel. Sedíš tam na niečom podozrivom? Neviem. What about this? Nič nepočujem. Neviem, či mám behať medzi dverami alebo počkať chvíľu. Tu sú nejaké obrázky nejakých hodných typkov. Paráda, rodinné foto. Ja tu Doriti, to čo bolo? To si robíte srandu zo mňa? Kurva, normálne mám myklo. Normálne mám myklo. Prvýkrát mám myklo. Ešte raz tam pozrieme!
Sranda, nie more. Užívaj si to. Normálne. Brat tu sedí vedľa mňa a smeje sa na mňa kokot. Ale nemá tie sluchadlá, on to nehrá. To je vždycky iné. Haló. To píši. Ale nie, veď sranda. More, srandovná hra to musí byť. Haló. Nesmej sa na mňa dement. By ma zaujímalo, čo do piči tam preblíklo. Normálne máš zmykal, to tam behám. Nič sa nikde nedeje a za zrp! More, to čo je za... Ja nebudem čakať, kým niekto bude dýchať. Ty tu dýcháš, ti na krk mi dýcháš. Ja mám čakať, kým niekto bude dýchať, ale ja mám piči čakať, kým niekto bude dýchať. Skrátka... Nič nepočujem. Dobre, šéfe. Pohode. Ešte ma zaujímala taká vec. Dajú zatvárať dvere, nevieš? Dajú. Čím? Neviem. No, papi. Jede mi to. We will see. Neviem zatvárať dvere. Kurva som došiel teraz. Ja neviem zatvárať dvere. Ja som si nevšimol na tých tools, ako mám zatvárať dvere. Doriti, niečo mi tu spravilo. Do piče nie. Ja som si povedal, že ja prestanem nadávať normálne vo videách a človek začne hrať takúto sprostú hru a znova začne nadávať. Ja už som sa normálne prekonal, už sa snažím... Kurva fix do... Ty si robíš srandu do mňa, kámo. Tam sa hýbe nejaký... Čo si napadol, ty debil? Ja neviem, ako ich mám zatvoriť. Ty choď do riči! Moja neviem, ako mám zatvárať dvere, ja sa z toho asi poseriem. Kto si? Nie si tu! Druhé dvere! Pome! Druhé dvere! Chytro! Ja mám piči skrinu! Druhé dvere! Nie si tu! Aaaa! Nie si tu! Dobre, pohoda. Kľud. Sranda, more, sranda. Ideme do skrine! Čo je? Čo je? Čo je? Čo robíš? Čo robíš? Ja 6 hodín. Nie, čo je? Čo je? Čo je? Čo je? Čo je? 6 hodín, 6 hodín, dobre, dobre! Nie, pohoda. Už som kľudný. Ešte 4 dní, takže to bol ako prvý. Mám ísť k ním? These are my friends, to mi je jasné. Čo? Čo? Čo si tu pojal? Poď sem ma... Dvere mám otvorené. Do riči ideme inám. Do riči. Nie, nehovor mi takéto somariny, prosím ťa, kámo. To čo je tam na zemi? Čo ty tu robíš? Pedober. Over there. Kde? Ukazuje rukou, da kam? Prečo sedíš na hodinách? Haló? Aha. Dvere. Nič. Aaaaaa! To je špičil do mňa, kámo. Čo je? To čo je? Ježišmaria, aký si panavý. Dobre. Aha, takže musím na to svietiť, aj tu bolo napísané. To čo je toto? Prečo mi, než sa mi tam odpočítava? To čo tu mám robiť? Si robíš srandu zo mňa, kámo, mne sa nedá hýbať, Mišo. Ja mám asi... Tento reťaz sa na mňa asi nesmie pozrieť. Než sa mi odpočítava, mne sa to nepáči. Mne sa to fakt kurva nepáči. Toto sa mi nepáči, teraz. Pozerá na mňa ako taký vykurený idiot. Proste poďte na tie oči. Poďte sa na tie oči. Čo je to? To čo má byť, kámo? Si myslíš, že si vtipný, či čo? Si myslíš, že si vtipný? Myslíš, že máš na mňa? Aj do vidí. Nie, ja nechcem zasnúť. Nič? Tam je 43 sekúnd, neviem, či za 42 sekúnd. Mohol by mi, že vypršať čas a prehrať túto hru a už by som v živote nezapol, lebo normálne sa posieram pri tom. Toto nie je Outlast, to je nič Outlast sa môže strčiť pod garát zakopať. Outlast, Amnézia, Deto, more, tam chodia po tebe, nie. Tuto dement sa na teba pozerať, nevie, čo spraví za 5 sekúnd. To čo má byť? Toto nie je princíp. Kámo, ja sa si posadím na tých 19 sekúnd. Normálne, fakt. Som sa teraz zdialil od počítača ako debil, sa krčím pod stolom. Nie, fakticky, lebo tie oči, to je ako debil. 9, 8, 7. Ja neviem, normálne sa tu stane, ja som to v živote nehral, fakticky. 5, 4, 3, 2, 1. Tu
too bad. Ja neviem, čo tu robí, ja to nechám. Ja som budem poviem si video na budúce. A ja nie Night 2, neviem čo, ale dobre. Dobre, takto. Stačilo by, končíme pri Night 2. Ja si musím pozrieť všetko na internete, čo ako to mám robiť, lebo toto nemá zmysel. Haló? Tento debil tu stále sedí, dobre. Takto, sme pri Night 2, vidíme sa pri Night 2 na budúce, hej? Takže sa majte, skúste sa neposrať z toho, a skúste nepozerať videá z toho, nech je to zábava, keď to budete kúkať u mňa, jasné. Paráda, super, tak sa majte, čaute.